Dobrý deň, moje meno je Tibi Moravčík a rád vás vítam pri podcaste, ktorý bude hlavne o pohybe, čo znamená viac menej o živote, lebo život sa z časti prejavuje pohybom a som veľmi rád, že môžem privítať Eliasa. Ahoj Elias. Ahoj Tibi, čaute ľudia. Som rád, že môžem privítať Eliasa, lebo čím viac sa poznáme, tak tým viac zisťujeme, dúfam, že je to obostranné, že ako máme k sebe blízko a ako vnímame pohyb a život a všetko, čo s tým súvisí, celú takú tú pavučnú súvislosti a tá pavučina je naozaj veľmi blízka. A keď sme sa dohadovali, že vlastne o čom tento podcast bude, tak ty si prišiel s takou úžasnou myšlienkou, že autentický pohyb. A my sme, možno som to nepochopil zo začiatku, že vlastne do akej hĺbky tento názov ide. Som si povedal, že autentický pohyb môže byť čokoľvek, ale vlastne autentický pohyb je jadro pudla, jak sa hovorí. Alebo preto sa teším z tejto úžasnej témy. Takže Marek, vítam ťa. Ďakujem Tibi. Hej. I to tak príde, že sme sa tak oňuchávali v priebehu rokov. Malo to také svoje vlny všelijaké. A jedna z tých vecí, v ktorých sa naozaj veľmi stretávame, je dôležitosť toho, ako sa prejavujeme cez telo. A obidvaja máme základ hodne cez bojové umenia, čo je, ja to vnímam tak akoby špecifická vec, pretože môžem byť tanečník, môžem byť rôzne veci. A mi príde, že práve tá stránka, s ktorou veľakrát stragujeme vo vzťahoch, je, že človeku môže niečo fungovať samému. A častokrát to aj je, že sa vieme hýbať, nejako viem byť ukotvený, viem fungovať a potom sa dostaneme do nejakého typu vzťahu s jednou osobou alebo s viacerými a zrazu sa niečo začne diať. Hej, zrazu sa objavia nejaké pocity, keď nereagujeme na tie pocity a nedovolíme si v tom byť pravdiví a ich vyjadriť, tak začneme mysleť. A aspoň pre mňa tá časť bojových umení bola hodne o tom, ako v tom zostať proste naozaj sebou, ako v tom nemyslieť, ako v tom byť v tu a teraz nejakým spôsobom. A plánujeme spolu workshop na Slovensku, tak to je také ako, že po dlhých rokoch vlastne sa niečo ide zhmotniť. Z toho mám veľkú radosť. Som povedal, že som z toho taký vyškerený, jak táto loptička. Ja tiež. Hej. A keď sa bavíme o autenticite, autentickom pohybe, tak vlastne jednou z tých vecí je, že ako ľudia najčastejšie máme, keby som zobral tu na kamoša, máme kdesi oddelenú spodnú časť od vrchnej časti v rámci fungovania. Hej. A má to svoje dôvody, pretože ten spontánny, autentický pohyb je také niečo, čo sa hodne deje cez našu panvu. Hej, cez to, že sa hovorí, že keď sa deti tešia, to bola jedna z takých zaujímavostí, že keď som povedal, že keď sa deti tešia, že odkiaľ sa tešia, odkiaľ sa deje ten pohyb. Hej, že rukami, nohami, že nie, že on sa deje odtiaľto. Hej, že vlastne v zásade sa začína hýbať panva, nohy a toto sa hýbe, že nezačína sa hýbať hlava alebo podobné veci. Že vo väčšine prípadov vlastne ten pohyb začína nejakým spôsobom zo spodu. Hej. Takže príde mi, že poďme sa zaujímať o to, že čo vlastne ovplyvňuje našu tekutosť, našu schopnosť vlastne zostať
tu a teraz vo vzťahoch a vyjadrovať to, ako sa naozaj máme, pretože bez toho, aby sme vyjadrili to, ako sa máme, je veľmi ťažké vlastne ako zažívať ten svet ako priestor možností. A práve mi príde, že to prepojenie pánví nôh s vrchnou časťou je jedna z tých vecí, kedy zažívame ten priestor ako také more, v ktorom sa môžeme hýbať a môžeme prejavovať. Hej, a že keď sa hovorí o emotion, hej, že to je nejaký pohyb. A keď sa bavíme o autenticite, tak ja to vnímam na sebe, že mám nejaký range, mám nejakú škálu toho, čo mám povolené, hej, a v priebehu života v ideálnom prípade sa mi tá škála rozširuje, pretože si dovolujem byť, neviem, nejakým spôsobom viacej spojený so sebou, mať väčšiu odvahu sa vyjadriť k tomu, čo sa deje, prejaviť sa. Ale vždy tam narazím niekde v nejaký moment na nejakú hranicu, kde mám takú nejakú časť, ktorá čo si sa deje, hej. Či už v tom byť niekde ráznejší, presnejší, spraviť tie kroky, alebo naozaj si dovolí byť viacej zraniteľný, viacej taký ako mäkší, dostupnejší. Hravejší. Hej. Takže vlastne autentický pohyb pre mňa je taká odvaha cítiť, čo cítim a dovoliť si to vyjadriť a prejaviť. A príde mi, že práve vzťahové situácie sú obrovská časť toho, kde by sa dalo povedať, že pre mňa je vzťah vlastne tanec. Je to jak v prírode, hej, že sa stretnú povedzme vtáky alebo zvieratá, že oni vlastne v tom párovom niečom, keď sa deje, tak to je tanec. Hej. Že nejak sa tam pretrčajú, čo si sa tam deje, prejavujú sa cez tela, proste tancujú okolo seba. A ja si všímam, že keď mám toto povolené, ten pohyb, panvy a všetkého, tak ten vzťah, a to môže byť s niekým alebo s niečím, alebo to môže byť aj nejaký projekt, alebo čo chcem tvoriť, hej, že to zrazu dýcha, že sa viem v tom hýbať, že viem prejaviť to aktuálne, kto práve som. A toto je taká časť, ktorá ma zaujíma vlastne vo vzťahoch, že to nám pomáha v tom, aby sme boli v tých vzťahoch viacej živí a viacej sa prejavovali tak, ako sme. Pretože veľakrát vidím vo vzťahu, že niekto povie, že som smutný, keď už, hej, som smutný, alebo teším sa. Ale je to také akoby, že to nemá hĺbku, nemá to proste akoby svoju vlnu. Že pokiaľ sa viem spojiť so sebou v tom mieste, kde sa mi to deje, tak hej, smutný, hej, alebo on nasraný, alebo proste niečo. Že vždy sa to vyjadruje aj pomocou pohybu. A keď ja zostanem vlastne takto, aby som mal nejaký postř, aby som nejako pôsobil, hej, tak mi to čosi spraví aj s hlasom. Nedovolí mi to vlastne vyjadrovať sa tak, že ten môj tón hlasu vyjadruje naozaj to, o čom hovorím. A tón hlasu a pohyb sú tie veci, kde zrazu sme v tých vzťahoch a živote jasnejší pre seba a aj pre ostatných. Takže to je taká moja hlavná motivácia, pretože si uvedomujem, že môj život sa veľce zmenil od momentu, keď som si začal uvedomovať, že hlavným prúserom, ktorý vnímam vo svete a aj v svojom živote, tak boli vlastne vzťahové väzby. Že to, aké máme vzťahové väzby, koľko ľudského tepla, zvedavostí vlastne môže byť v mojich vzťahoch. Tak to je asi taká hlavná vec, ktorá ma v tom inšpiruje. Díky, no. Ťažko, zistil, že mne sa ťažko nereaguje. Som 10-krát si sa dotkol nejaké veci, ktorú by som rád doplnil a rozvetvil. Tak nemusím na všetky reagovať.
Ale začnem, no keď si mi spomenul ten autentický pohyb, tak ja som si začal, že čo to je vlastne ten autentický pohyb a z čoho vychádza. Lebo my sa v zásade hýbeme v zmysle, že vychádza, že tá iniciácia toho pohybu vychádza z mysle, teraz sprav toto, pustu, vyblokuj, udri, tanec, správovú, nech to vypadá, keď tancuješ, alebo tak. A to je jedna vec, ako sa môžeme hýbať, ako môžeme žiť, ako sa môžeme vnímať sami seba a vzťahu k celému okoliu. No a potom je pohyb, ktorý vychádza z tela. Hej. Nie z mysle, ale z tela, lebo to telo niečo chce a ono je v podstate často môžeme tomu hovoriť intuícia, alebo nie je to úplne presné slovo intuícia, a to telo chce niečo spraviť. Hej. Poviem príklad, čo je teraz, čo chce spraviť moje telo. Moje telo chce teraz spraviť toto. Hej. A my nedávame priestor tomu telu, aby si robilo, čo chce. Nenájdeme si ten čas, že povieme si, mysel, sadkaj si tu bokom a telo, ty sa vyšanti. A ja si niekedy nájdem ten čas, ako vyslovene, že sa na to zameriavam, aby som si našiel aspoň raz do týždňa čas, 2, ideálne 3 hodinky, je to telo, nech si robí, čo chce, niekedy sa pomáha, niekedy sa hojda na nejakom konári, alebo robí často také nezvyčajné pohyby, ktoré práve pociťuje, že je správne, alebo že nejak sa chce masírovať a nejako mágať a niečo, kožu si ťahám, alebo ucho si ťahám, alebo čokoľvek, že proste nevstupujem myslou do toho tela. To znamená hýbať sa z tela. No a potom je taký tretí pohyb a to je pohyb z duše. Alebo z vedomia. Z vedomia s veľkým V, ktorý vychádza proste, ten pohyb je manifestácia tej duše, toho momentu, čo práve chce urobiť. A veľmi sa mi to páči v tanci. Niekedy, keď som na nejakých tanečkoch, tak tam vidím, ne všetci, veľa ľudí sa hýbe z hlavy, ale darí sa napríklad na ecstatic dance. Som bol teraz nedávno na takom festivale a tam som si tak sadol a normálne som si pozeral, že pozri, jak sa to vedomie dokáže prejaviť rôznymi spôsobmi, že tí ľudia dovolia tomu tej mysli, aby sa prejavilo také niečo hlbšie z nich. No a to sa potom aj prejavuje v boji, samozrejme, tam boji všetky tieto prepojenia a tá kvalita, tá sa tam ukáže dosť radikálne, lebo keď niekto je v boji a bojuje z hlavy, no tak to je asi, ja neviem, 10-krát pomalšie, ako keď sa hýbe z tela, že dovolí tomu telu inštinktívne jednať bez rozmýšľania, že to nemusí prechádzať tým minčekom tej mysle, ktorá to celé spomaluje a potom ono to nikdy nesadne na seba a pritom je to tiež očividné. Ja by som ešte taká tretia činnosť, pri ktorej to je milovanie, že tanec, milovanie a boj. A sú také činnosti, kde sa dá vlastne pristupovať k tomuto. No a potom tá nehatnosť tej duše, to je ďalšia vec. No a nakoniec, tak si hovoril o tej oddelenosti, tak tá oddelenosť hlavne vyplýva z toho, že hovoríme len o tých troch úrovniach bytia, a to je telo, mysel, ale môžeme tam aj zapojiť samozrejme aj emócie a potom je tá duša, alebo vytrhuje tomu hovoria vedomie
alebo vesmírne vedomie, akokoľvek. Takže prepojiť všetky tie úrovne bytia medzi seba, aby sa všetky mohli prejaviť. Samozrejme, že tá myseľ sa môže prejaviť, ona je vždy tam nejako stráži. Napríklad v boji je to tak, že tá myseľ rieši taktickú vec. Že som napadnutý, to telo zareaguje a už keď myseľ zbadá, že sa niečo deje, on si to väčšinou retrospektívne dosť neskoro uvedomí, tak potom modifikuje ten pohyb, že pre Boha ten človek má nôž a ja tu bojujem o život. Proste dám do toho úderu všetko, lebo ide o život, ale keď vidím, že ten človek vlastne len spravil nejaký tik a v podstate sa chcel kúknúť na hodinky a ja som sa zlákol, tak potom z toho spravil nejak to tak nejak zamaskujem, hej, a modifikujem, alebo pozerá, myseľ môže sledovať, že sú, ja neviem, unikové východy, alebo a tak ďalej. Čiže aj tá myseľ tam zohráva úlohu, ale vstupuje do toho z takého trošičku, pracuje v iných aspektoch a vstupuje rozhodne až neskôr, ako pokiaľ je tam ten moment prekvapenia, ktorý v boji často je. Mne sa páči chvíľka ticha teraz aj. Áno, je to, aby sme to absolvovali, hej. Pýta si to. A príde mi aj, že častokrát, keď sa hovorí vlastne o tom, jak byť v kontakte so svojím tichom, tak vnímam, že častokrát sa do toho ticha alebo nejakého svojho pocitu mieru vlastne nevieme dostať bez toho, že by sme tomu telu dali slobodu prejaviť to, čo potrebuje. Že častokrát vlastne akoby cez ten pohyb sa dostávame k tichu. Je to taký paradox v niečom. Že vidím veľa ľudí, ktorí meditujú alebo sedia a častokrát mi to príde, že je tam pohyb, ktorý sa chce diať, ale vlastne ako není vyjadrený. Takže to je potom, buď sa človek vlastne v tom vypne, alebo to drží, alebo ja sa môžem rozhodnúť, že tu budem sedieť, aj keď moje telo chce spraviť pohyb a chce niečo urobiť. Preto, môžem? Určite. Preto vlastne toto si krásne povedal, že vlastne, že tá medikácia, že tí ľudia sa držia v nejakej statickej polohe, ale len keď začnem meditovať, aj keď vypnem myseľ a dám slobodu tomu telu, tak ono sa začne prejavovať nejakým pohybom. Že ono začne niečo robiť. Takže tá meditácia nemusí byť statická. Ja som mal s svojou priateľkou takú tak sme sa nepohodli nejako, ako sme sa nezhodli sme sa. Ona robila pripravovali sme spolu nejaký workshop a ona tam robila nejakú riadenú meditáciu a niečo, že toto a srdce expanduje a ja som proste nehal, keď ona povedala, že expanduje, tak to moje telo začalo robiť nejaké pohyby a ona potom, čo si ty robil, že ty nemôžeš tam robiť takéto pohyby, tí ľudia musia sedieť, musia akože meditovať a zavnímať to. Ja som to zavnímal, keď som to zavnímal, tak mi vznikla proste túžba prejaviť tú myšlienku alebo stotožniť sa s tou myšlienkou a previesť ju do pohybu. Ako mohol som sa
stopnúť, že poď sem kamarát, ty nikam nejdeš a mohol som tam sedieť jak 5 peňazí, vedel by som mať aj akože masku, ale prečo ne? Prečo tá meditácia by mala byť statická? Mhm. Mhm. Ale môže byť samozrejme statická. Môže byť statickosť akože vychádzať z tej duše alebo z toho tela. Len idem a niekedy, ja neviem, vidím krásny strom, tak ostanem len sa zastaviť čas a ja som tam s tým stromom. Teraz som tu s takou haluskom, tu rastie taký ružový krík a on sa tak hojdá, že hneď si to aplikujem, aplikujem na ňom, čiže počuť, čo to srdce chce. Mne príde, že keď sa priniesie viacej pozornosti, takej láskavej pozornosti do toho, akým pohybom vlastne práve som, tak si môžem viacej všimnúť, koľko idem s tou riekou života. Že koľko idem vlastne v tom smere. Či už je to v rámci svojej vlastnej cesty, alebo v rámci vzťahu, alebo v rámci čohokoľvek, čo tvoríme, v rámci práce. Že čím viacej mám pozornosť na to, ten pohyb, ktorý chce ísť, čím viacej si to vnímam, tým viacej som pozorný aj na to, koľko sa v ňom brzdím, alebo keď pohyb chce ísť niektorým smerom, ako ho ja otočím a idem úplne opačným. Že mi príde, že všímavosť na pohyb v nás je vlastne dávanie úcty sebe a tomu, čo chcem žiť. A v dnešnej dobe mi to príde ako extra dôležité, pretože pri tých všetkých vplyvoch, ktoré máme, tak môže chvíľku trvať zistiť, že čo je vlastne ten môj pohyb. Je to trochu ako na diskotéke, že môžem sa hýbať podľa tej hudby, ktorá tam je, to je jedna verzia. A druhá verzia, že napriek tej hudbe ja v sebe môžem mať ešte inú hudbu, než hra vonku. Sa vlastne môžem rozhodovať potom teda, že ktorú budem tancovať, podľa ktorej sa budem hýbať. Budem sa hýbať podľa toho, odkiaľ vlastne vychádza ten môj pohyb, alebo sa budem prispôsobovať pohybom iných ľudí, alebo výrazom iných ľudí. Že čo je vlastne tá hodnota pre mňa v tom, ako fungujem. Pretože na jednu stranu áno, viem načúvať druhým, ale zároveň či to načúvanie je také, že ide odtiaľto, že vlastne ide zo mňa a tak načúvam, alebo som tam vonku, hej, a načúvam toho druhému a zabúdam na seba, zabúdam vlastne na svoje vlastné vnútorné prostredie. A čo si určite všímam v posledné roky, keď pracujem viacej so skupinami, že čím viacej si každý človek dovolí svoj pohyb, alebo byť tam tak, ako potrebuje, tak tá celková energia skupiny vlastne rastie. A zrazu sa deje niečo zvláštne. Hej? Zrazu sa vlastne ako vieme inšpirovať druhými práve preto, že robia svoj pohyb. Že vlastne akoby vnútorne, keď niekto opakuje a robí nejaký pohyb, že sa nejaký naučil a ho robí, väčšinou sa ma to vnútorne veľmi nedotkne. Ale keď niekto ide svoj pohyb, a to je akýkoľvek, môže byť úplne akýkoľvek, ale ide naozaj ten svoj pohyb, ktorý cíti, tak zrazu akoby tam mám instant connection s tým človekom. Zrazu je to, že teraz ťa vnímam, teraz ťa cítim. Je to, hej, že teraz cez to ťa môžem spoznávať. Zrazu tu mám nejaký živý kanál
cez ktorý sa akoby dotýkame. Hej? Bezkontaktne, ale dotýkame sa tým, že človek vlastne naozaj vyjadruje v tom seba. Pretože máme veci, ktoré sú viditeľné a veci, ktoré sú kvázi skryté alebo neviditeľné. A vo vzťahoch, aspoň ja to tak vidím, že keď človek niečo rozpráva a nie je to úplne presne to, o čo ide, hej, alebo nevyjadruje presne to, čo chce, tak my to niekde cítime. My vieme, že sa nevyjadruje to, čo sa naozaj odohráva, alebo čo ten človek vlastne potrebuje. A zároveň my sa tým obdarováme vo vzťahoch. Takže niekedy vznikne taký pocit, že som ochudobnený od toho druhého človeka, o to, čo by mohol priniesť do môjho života, pokiaľ si nedovolíme vlastne obidvaja sa prejavovať takým spôsobom, ako to máme. Pretože obrovská časť vecí, ktorú my nevieme vyjadriť slovami, to je jedna vec, hej, že slovami vieme vyjadriť iba malú časť vecí. Máme nejaký zvuk, ktorý je tomu bližšie, hej, máme nejaké vyjadrenie pohybom a výrazom a cez to sa vyjadri oveľa viacej vecí ako slovom. A neviem, ako to zažívaš ty, ale ja napríklad zažívam to, že keď sa mi udeje takéto, že neviem sa vyjadriť, neviem niečomu chytiť slovo, hej, a teraz sa do toho uvoľním a moje telo spraví nejaký pohyb a ja zrazu v tej polohe, keby sa mi zapol nejaký elektrický obvod alebo čo si sa udeje a v tej polohe zrazu, že toto. Hej, ale keby som bol takto, meditujem nad tým, rozmýšľam, snažím sa to chytiť, hej, ale že vlastne akoby tie rôzne polohy tela, či už sa na to pozeráme cez akupunktúrne dráhy, elektriku alebo čokoľvek, hej, tak sa vlastne udeje to, že práve ten pohyb robí niečo s našou plasticitou a ja častokrát v tom, že sa vyjadrím pohybom, tak kečnem to slovo, chytím vlastne akoby to, o čo tam ide a zrazu akoby, že aha, toto je ono. Hej, lebo častokrát je to také, že jak s malými deťmi, že malému dieťaťu môžem rozprávať, že ja ťa mám rád a niečo, môžem mu takto rozprávať a on na mňa pozerá, že čo? Hej, a môžem spraviť také, že ahoj. A už je tam pohyb a je tam kontakt. Hej, a že v tom pohybe a v tom kontakte, keď sa dostaneme k niekomu, tak je tam instantný zážitok toho, ako tam naozaj som, že ten dotyk a pohyb je pre mňa špecifický jazyk alebo reč, komunikačný kanál, ktorý vlastne, mám pocit, že my práve na tom workshope chceme trošku viacej oslovovať, viacej ho tam priniesť, zvedomiť ho, nájsť tam smery alebo štýly toho jazyka, že nakoľko vlastne ako používam tento jazyk. Nakoľko ho viem priniesť do vzťahu, nakoľko dokážem podporiť dokonca toho druhého, aby niečo také vyjadril. Pretože ja keď vnímam, že vo vzťahu niekto má také, že aj by chcel, že môže to byť vyjadrené tak, že je tam pohyb, trošku by to chcelo ísť, ale ten človek nešiel a ja ho môžem ponúknuť, že poď, zaujíma ma to, hej, poď. Hej. A to je vlastne jedna z tých vecí, kde potom vzniká také podporné prostredie pre to, čo sa vlastne chce žiť. Skúsim to vyjadriť negatívne, to, čo si povedal, aby sme si to lepšie uvedomili. No, proste, keď máš strnulé telo, tak nebuď prekvapený, že máš strnulú myseľ. A keď si uvoľníš telo a keď sa uvoľníš do toho pohybu, keď sa uvoľníš do toho bytia, tak pochopiteľne sa uvoľní aj myseľ. Uvoľní sa intuícia, uvoľní sa napojenie na všetky tie úrovne nášho bytia a ten pohyb, to bytie, ten moment začne byť autentický. Autentický znamená v podstate prepojený. Prepojený so mnou samotným a prepojený s okolím. A o tom by to malo byť. O tom cítim, že
že bude náš workshop. Inak my akože nemáme plán, možno teda si spravím nejaké poznámky a bude to pravdepodobne improvizácia. Nejaké body si môžeme povedať. Tiež to vnímam asi takého improvizanta. Veru. A jak hovoríš o tých vzťahoch, tak tie vzťahy, no, jak som hovoril, ten vzťah so samého sebou a potom je to ten vzťah s môjim okolím. A u mňa je to vzťah najprv s nejakými statickými predmetmi. Hej. Ja mám osobne rád vzťah napríklad so stenou. Hej. Mám milióny hier na to, ako sa hrať so stenou. Takže sa dotknem tej steny a začnem sa napríklad nejako sa začnem vlniť. Ale stále mám nejaký vzťah so stenou. Teraz napríklad mierne do nej tlačím a nech robím čokoľvek, tak stále do tej steny mierne tlačím. Alebo teraz môžem spraviť takýto pohyb smerom tam, hej, a stále mám ten pohyb smerom tam, ale zase nájdem si v tom, keď zdvihnem trochu ruku, tak toto sa stane. A to iba trenie ma drží, že pre diváka, hej, to vyzerá ako to samé. Hej, teraz mám napríklad smer tam, stále sa vedí. Teraz som to prepol smer tam. Teraz si dám dohora a mám ten smer dohora a môže byť pasívny. To mám ako príklad. To znamená, že harmonizovať sa s tým okolím. Prijať to okolie. Statické predmety mám skúsenosti, že lepšie sa príjmajú ako dynamické. A potom to môže mať s ľuďmi, s okolitými ľuďmi. Zase na to môže byť desiatky, stovky hier. A potom to môže to byť jeden človek, môže to byť viacerí ľudia, môže to byť na zemi, môže to byť cez predmety rôznych kvalít pospájané. A no je veľmi veľa spôsobov, ako sa harmonizovať s tým okolím, ako byť, jak si spomenul, tekutý a nebyť v rozpore s tým momentom, s tou prítomnosťou. Čo sa cez hlavu nedá. Pokiaľ to skúšame akože cez hlavu, tak vždycky to bude s oneskorením a bude to s nejakou nepresnosťou a bude tam nejaký catch, nejaké trhanie. Som chcel povedať, ešte, že tu mám tie poznámky. Že vlastne vzťah je tanec. Tanec je vzťah. Bo pre mňa tanec je, že ja sa vlastne môj cieľom je pretancovať sa životom. Každý pohyb môže byť tanec. A potom, keď mám vzťah s druhými ľuďmi, tak ja s nimi tancujem. Som s nimi v nejakom vzťahu a ja napríklad, keď idem, ja neviem, že ľudia stojí na zastávke, ja idem okolo nich, tak ja vnímam ten ich pohyb a ja tancujem s nimi. Tancujem s jedným človekom alebo s viacerými naraz, že modifikujem ten pohyb, sa harmonizujem s viacerými. No a potom vzťah je aj boj. Tanec a boj sú takými nejakými metaforami na vzťahy, že boj je nejako zhustený vzťah medziľudský v nejakej forme, no najkrajšej, a tam sa prejavujú vlastne veškeré aspekty toho života sa nejakým spôsobom prejavia a v tom boji, a to isté v tanci, že je to nejako, ja by som povedal, že kumulovaný život.
že tam sa to prejaví v tom pohybe. A všetky kvality, ktoré, ja neviem, keď to niekde drhne, tak cez ten pohyb, si to ľahšie si to uvedomíme, lebo napríklad to mentálne drhnutie alebo to emočné zadrhnutie je oveľa ťažšie, aspoň mne osobne, sa oveľa ťažšie vníma, oveľa ťažšie sa mi to zvedomňuje ako to fyzické. A keď to poďme na tej fyzickej úrovni, tak vtedy mi to trkne a skontrolujem si aj tie ďalšie úrovne, alebo aj automaticky podvedome sa mi tie úrovne poprehádzajú podľa tej fyzickej, že cez tú fyzickú ja to dokážem tieto kvality lepšie uchopiť, čo sa potom prirodzene udeje aj na tej emočnej úrovni, aj na tej úrovni mysle, aj na tej úrovni intuície a vedomia, alebo duša, alebo celkového. Hej. Ide mi, že potom toto je spôsob, akým vlastne tvoríme to spoločné vo vzťahu. Že ja idem to svoje, vnímam teba, ty ideš to svoje, vnímaš mňa. A niekde v nejaký moment z toho vznikne čosi tretie, ktoré je viacej ako moje, viacej ako tvoje. Vznikne to tretie, ktorým zrazu vlastne akoby začneme fungovať, že sa akoby niečo sa udeje s tou rezonanciou. Hej. Že keď sme ochotní vlastne v tom byť pravdiví a vnímaví na ten pohyb, tak vlastne sa udeje to, že toto nejako rezonuje a ono si to nájde čosi spoločné, ktoré sa vytvorí tretie. Hej. A je to vidieť, či už sú to dvojice, alebo je to väčšia skupina, že zrazu sa tam akoby objaví nejaká iná forma vedomia, ktorá vlastne ako, by som povedal, že nás trošku tak akoby začína masírovať, hej, a začína nami hýbať. A to je práve taký ten, pre mňa taký transcendentný moment v tých vzťahoch, kedy vlastne ja to neviem urobiť sám, ty to nevieš urobiť sám, nikto to nevie urobiť sám. Je určitá časť toho, kde od určitého momentu toho povoleného flow vzniká spolu niečo väčšie. A toto je tá vec, ktorá ma na tom zaujíma. Toto je to, kde vnímam častokrát, že keď sa to udeje, vždy v tom vnímam dojatie, že vždy mám z toho až také slzy v očiach a niečo vo mne tak ako tak zmekne a je to také, že Viem presne, o čom hovoríš. Ja si myslím, že tam v tom momente vzniká nová bytosť. Že tam na tom je to magické, že tam vzniká bytosť, že tam vzniká nejaké kolektívne vedomie, by sme mohli povedať, kolektívny pohyb a ono je to bytosť veľmi slabej substancie, nejakého éteru, alebo si môžeme predstaviť pary. A ona žije nejako krátko, nejakým spôsobom a potom, keď sa oddelíme, tak tá bytosť sa nejakým spôsobom rozplynie. Začal som tam normálne zavnímavať ducha toho tej bytosti a to je to, z čoho sa mi až ježia tie chlpy na tele a cítim to prepojenie a to je to nádherné. Hej, ja som dlhý čas tieto veci skúmal, pretože som veľakrát, či už to bol cez bojové umenia, alebo cez tanec, alebo spoznávanie sa, alebo milovanie, som si uvedomil, že presne, že je tam niečo, je tam nejaké pole, je tam nejaká substancia, je tam čosi, čo sa dá vnímať. A svojho času pred rokmi som sa o to dočítal u
jeden autor sa volá Moore a on píše, má takú krásnu knižku o láske a priateľstve. A on tam hovoril vlastne o tom, že je niečo také ako duša vzťahu a že keď ten vzťah naozaj je pravdivý, že naozaj je, že proste má svoju dušu vzťahu, ktorá sa dá vnímať a dá sa zaujímať vlastne cez toto vnímanie, ktoré sa nedá urobiť hlavou, to je to, čo si hovoril, že sa nedá urobiť hlavou, dá sa to urobiť len srdce a viac, srdce a hĺbšie. Lebo to je tiež taká zaujímavá vec, že tá hĺbka toho ukotvenia alebo toho prijatia seba a tej hmoty vytvára potom to, že dokážeme vnímať tie jemnohmotné veci ako viacej fyzické. A duša vzťahu je vlastne niečo, že my sa môžeme zaujímať, že OK, že ja niečo potrebujem, ty niečo potrebuješ, ale že čo teraz potrebuje duša nášho vzťahu? A to je zrazu akoby úplne iný rozmer vnímania vzťahov vo všeobecnosti. A to je niečo, čo ma úplne fascinuje. Ja tiež. A čo je viac, že tam sa neprejaví sa tam to srdce ako individualita a že tam sa začne prejavovať a nelen ten jeden človek, ten partner v tom priestore, v tom tanci alebo milovaní alebo boji, čokoľvek. A tam sa začne prejavovať tá jednota, ten veľký duch alebo to komplexné celovesmierne vedomie alebo nazvime si to akokoľvek. A pre bojovníkov ja by som povedal, že toto je veľmi, veľmi dôležité. Ako byť schopný sa zjednotiť a stať sa jednou bytosťou s tým oponentom, tak to zvýši šance na kvalitnú, na úspešnú sebeobranu radikálne, x-násobne. A keď sa to podarí dobre, tak to zvýši šance na vyrovnanie konfliktu nefyzicky, čo je podstatné. Keďže ja som s týmito vecami pracoval a robil som to v praxi, naozaj v praxi ako vyhadzovač, ako 18 rokov som robil vyhadzovača a to je akože úžasná škola, ako vyhadzovať svoje veľmi nádherné laboratórium na sledovanie týchto vecí, o ktorých si hovoríme. A čím viac som bol vlastne prepojený sám so sebou a prepojený na tú jednotu, tak tým viac sa mi darilo tie konflikty proste nemať. Že najväčší úspech bojovníka je nebojovať, vyhnúť sa tomu boju. A ako keď sa to dostalo do boju, tak tam hľadám, či som niekde nezlyhal nejakým spôsobom. To možno aj samozrejme, človek tam vstupuje z tejto pozície už do boju, ktorý funguje, takže tam nemá vplyv. A keď sa človek naozaj že uvoľní, tak tá intuícia ho tam priniesie ešte predtým, než sa ten konflikt stal. Mne sa stalo ako fakt, že prípady, stojím si akože na diskotéke, kde to tam, ako to tam hraje, tam pri repráčiku sledujem, jak tam babi akože bedrami hýbu a zrazu ma napadne, že idem tam, ja neviem, 10-15 metrov, ani neviem kam, len som išiel, bol som fakt, že v tej prítomnosti a zrazu lákeť takto, ja za tým človekom takto mi lákeť ide na hlavu. Jak mi išiel na hlavu, tak som chytil ten lakeť, som chytil ten lakeť, tu je telo, bam, toto je. Takto ide ten lakeť a jak som ho chytil, tak hneď som toho človeka akože vytancoval smerom von, k východu.
spätne, jak išiel ten laket, tak som si premietol v hlave ten film, to mysl až spätne reagovala, že tam bol nejaký konflikt, že on to nejako sotil a že ten druhý chlapík, chytil fľašu, že ho ňou preťahne a jak sa takto chcel napiahnuť, že ho šmáhne tou fľašou, tak ja som tam zrovna bol a zrovna som došiel do toho pohybu. A tie pohyby sa takto zosynchronizovali a potom už takto išli spolu. Ja som uviedol a potom si hovorím, že ty vole, aká je šanca, že ja budem v tejto situácii v tomto momente, tento čas, keď predtým som 20 minút stál pri ničovi, ani ma nenapadlo nekaký, že ja vôjdem do tejto situácie takýmto spôsobom. Akože šanca k 1 miliarde, alebo akože športku, že vyhrá, že podľa mňa oveľa väčšia šanca. A takéto veci sa mi, bratku, diali. A ja hovorím, že čím viac som sa napojil sám na seba a na to svoje okolie, tak tým viac sa mi diali takéto intuitívne veci. Hej. A nepotlačiť to, dovoliť si to, tam musí byť, tam mysel nám fakt musí byť v tej pozície, aby si plnil akú svoju rolu, že keď niečo treba logicky analyzovať, niečo spraviť, tak áno, tam to správ, ale pokiaľ som tam na to, aby som napríklad zabránil nejakej bitke, ideálne je byť v tom stave toho flow, v tej tekutosti a vtedy sa otvorí tá intuícia a vtedy sa začnú diať zázraky, že niekedy kúkame blázon. Je to také zaujímavé pravidlo, že keby sme si zobrali 2 príklady, že je nejaká skupina ľudí, ktorí sú viacej spevnení, hej, a zrazu tam dojde človek, ktorý prirodzene skôr akoby tam prechádza, tak je to jedna z vecí, že to je element, ktorý aj keby som sa tam nepozeral, tak ho zachytím a vnímam ho. A podobne je to, že keď sú ľudia, ktorí sa bavia a je proste nejaký flow a teraz tu začne vznikať niečo, zase je to element, ktorý vlastne je vnímať v tom prostredí. Je to taká zaujímavá vec. A že toto je tiež taká vzťahová, že keď niečo riešime vo vzťahu a zrazu niekto sa vytuhne, hej, tak vieme, že sa dostáva na hranicu. A ja sa môžem zaujímať. A môžem tam prísť a môžem, hej, čau, ako sa máš? Lebo keď si zoberieš vlastne, že väčšina tých vecí s bojovými stretnutiami a kadečím ďalším, hej, však tiež som ako roky robil ochranu a tieto veci, tak pokaždýkrát tam sa dostalo k tomu, že vo finále ten človek chcel byť videný, chcel byť počutý, chcel byť cítený, necítil dostatočne svoju hodnotu alebo niečo a že cez všetky tieto veci zrazu akoby, že vždy išlo o nejaký ľudský kontakt, medziľudský kontakt, ktorý vlastne ako iba chcel priniesť ahoj, čau. Že pokaždýkrát, keď sa niekde niečo rozuzlilo týmto spôsobom, tak vždy to bolo o tom istom nejakým spôsobom. Hej. Že vznikol nejaký problém a že čau, jak sa máš, čo sa stalo, wow. Hej. A že zrazu akoby niečo sa tam úplne roztečie a viem, že aj ty a ja, že sme vlastne akoby prechádzali takými štádiami, hej, že ideme do boja, ideme si to vyskúšať, aké to bude a tak ďalej, nie? A že potom sa to vlastne minilo to, že a čo sa tu vlastne deje? Hej, že čo tu kto potrebuje vlastne na to, aby nám bolo dobre. A že to je vlastne akoby tá zmena potom v tom celom. Hej. Pripomína mi to tak, ako toto, čo hovoríš, storka, ktorá presne toto vychádza, že keď som bol mladší bojovník a teraz išli sa 2 ľudia byť a ja som tam mal do toho vstúpiť, že zabrániť tomu boju, tak som stop. A teraz do tých hrudníkov som tlačil ich od seba a drž nohu, ja som ti krok dozadu, okamžite. A jak som
jak som začal, ja som zistil, že do týchto som často ten konflikt vlastne neeskaloval, pretože ja som to musel hrubou silou nejako prebiť. Som išiel no to z tej autoritatívnej onej, ja som tu autorita alfa samček a ja to tu budem riešiť. Až som prišiel do toho, že som prišiel a teraz takto som sa dotkol toho človeka, tu na ramena. V prvom rade ja som bol uvoľnený, moja ruka bola uvoľnená, bola hebká. Celé to moje telo, my dokážeme cítiť cez pohyb vlastne kvalitu toho celého tela a začal som ho roztápať. Vyslovene som cítil, jak ono cítim, že ide tam niečo riešiť. Jak sa uvoľnil. Že som len s takou otázkou, jednoduchou otázkou, že čo sa deje? Bratu, čo sa deje? Povedz mi o tom. A fakt som chcel vedieť, fakt som chcel počuť. Dokázaný baterka na laptope. Dáme si chvíľočku pauzičku, dobre?